Národné osvetové centrum v spolupráci s Turčianským kultúrnym strediskom a Slovenským komorným divadlom predstaví v Martine Festival neprofesionálneho divadla a umeleckého prednesu Scénická žatva 2021. No tento rok budeme mať 99. ročník scenické žatvy, čo je festival neprofesionálneho divadla. Je to vrcholná prehliadka, ktorá sa koná každý rok. A obvykle je to tak, že vždy sú tu finalisti zo všetkých rôznych súťaží, ako je Bielopotocký Mikuláš, Zlatá priatka, Festival divadla mladých alebo úplne najznámejší Viedoslav Kubín. Všetci víťazi sa stretnú tu v Martine na Scenickej žatve. Tento rok, keďže súťaže sa nekonali kvôli opatreniam, tak tento rok vybrala dramaturgická rada tie najlepšie inscenácie a prednesy, ktoré tento rok v, neprofesionálno, v neprofesionálnom divadle vznikli a odprezentujú sa tu v Martine. Je to prehliadka, ktorá je vyústením práce niekoľkých stoviek vidivadelných súborov a jednotlivcov, ktorí sa zúčastňujú na postupových okresných, krajských a celoslovenských prehliadkách. Tie sa pre tohtoročnú epidemiologickú situáciu presunuli až na jeseň, preto program zostavila programová rada spomedzi približne 150 inscenácií. Program bude od 25. augusta do 29. augusta, bude v Slovenskom komornom divadle, teda v Národnom dome a v štúdiu, zároveň bude v Barmúzeu a budú tu predstavenia vždy od nejakej jednej, 3-4 predstavenia denne a posledné predstavenie väčšinou bude večer okolo 6. v Národnom dome alebo v štúdiu Slovenského komorného divadla. Určite odporúčam, aby ste sa prišli pozrieť e, na každé predstavenie, ale tie večerné predstavenia, ktoré budú e, v štúdiu a v Národnom dome, sú, povedal by som, najprístupnejšie verejnosti a aj e, najzaujímavejšie, čo sa titulov týka. Bude tu Lakomec od Moliera, e, Prievického divadla, bude tu, e, bude tu nejaký Tajovský, e, nejaký e, Julius Barč, Ivan, e, a veľmi odporúčam, veľmi zábavné humorné predstavenie bude v sobotu popoludní, keď príde divadelný súbor Kľud Kládzany s ich predstavením, s inscenáciou písočok. A samozrejme nezabudli ani na tých najmenších divákov. Ano, budeme mať aj detský program, detský program bude začínať každý deň od stredy do piatku detskými dielničkami, ktoré budú na námestí pred Turčianským kultúrnym strediskom, ktorý tento detský program organizuje a budeme mať v spolupráci s Turčianským kultúrnym strediskom aj predstavenie od divadla Odivo, ktoré bude na námestí v štvrtok a, a ešte budú aj, uh, cho, bude choduláva show, ktorá, m, kde budú chodulisti od stredy do, do piatku chodiť po, po, po námestí a budú robiť zábavu. Ochotnícka divadelná sezóna vrcholí v Martine od 70. rokov minulého storočia. V Lani sa tradícia pre pandémiu prerušila a scenická žatva sa presunula do online priestoru. Pred rokom kvôli pandémii sme vlastne do poslednej chvíle nevedeli, či festival vôbec bude a, a aké budú možnosti. Keď sme ešte mali byť pôvodne v auguste tu na v Martine, tak všetko vyzeralo rúžovo v máji, ale sa nám opatrenia na natoľko, že sme potrebovali festival presunúť termínovo, pretože august už uh, nevyzeral realisticky, lenže v, tu na v Martine sme nedostali priestor na to, aby sme ho presunuli na, na december, takže sme museli hľadať alternatívnu možnosť. A keďže Národné osvetové centrum, ktoré tento festival organizuje, uh, má v Bratislave z, uh, k dispozícii V-klub, čo je divadelná sála, tak sme sa rozhodli festival presunúť do, do Bratislavy. Lenže výsledok bol nakoniec taký, že ani v tom decembri nebolo možné urobiť festival, takže festival... 98. ročník tohto festivalu bol nakoniec iba online. Čiže nebol ani v Martine, ani v Bratislave bol online. Ale festival vždy patril a vždy patrí do Martina. Čiže na tento rok sme našťastie toto dočasné riešenie nemuseli riešiť.